Poprvýkrát v histórii Strednej zdravotníckej školy sa stali dvaja študenti, budúci zdravotníci, víťazmi národného kola študentskej odbornej činnosti. Vybrali si zaujímavú a v súčasnosti aktuálnu tému. Názov témy znel Móda versus mentálna anorexia. S touto prácou sme sa zúčastnili 33. ročníka stredoškolskej odbornej činnosti. Autormi práce boli žiaci ZA 3A, Patrik Moškuriak a Monika Máriová. Aj preto, že táto psychiatrická diagnóza je rozšírená predovšetkým medzi mladými ľuďmi, hlavne dievčatami, a osveta prostredníctvom rovesníkov je účinným prostriedkom na prevenciu, porota túto prácu ocenila prvým miestom. Dievčatá chcú kopírovať vzory, mladé, štíhle modelky, tak sme sa snažili aj prostredníctvom vlastne takýchto školských rovesníkov, prostredníctvom besied, letákov, prostredníctvom zhotovených panelov, čo najviac túto tému sprístupniť, aby tá verejnosť bola vlastne informovaná. Okrem teoretickej časti zrealizovali súťažiaci študenti aj zaujímavé merania a prieskumy medzi rovesníkmi. V praktickej časti sme uskutočnili meranie mer študentiek, merania obvodu prs, pása, bokov a taktiež aj Body Max Indexu a VHR. Prieskum sa realizoval na 3 stredných školách v Michalovciach, a to na Strednej zdravotníckej škole, Gymnáziu Pavla Horova a na Strednej odbornej škole obchodu a služieb. Uskutočnili sme meranie mier študentiek. Zaujímalo nás, ako sa rozmery študentiek zhodujú s toľko preferovanými rozmermi modeliek, ako sú 90, 60, 90. Pri praktickom meraní ani jedna zo študentiek nemala tento ideálny rozmer. Body Max Index je dôležitým kritériom pri stanovení mentálnej anorexie. Najnižšie namerané hodnoty boli u 11 respondentiek zo Strednej zdravotníckej školy a 6 respondentiek zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Michalovciach. Najnižšou nameranou hodnotou Body Max Indexu bol 13,1. Dolná hranica BMI je 17 a táto hodnota môže svedčiť o diagnóze mentálnej anorexie. Keďže téma je nielen zaujímavá, ale podľa odborníkov je v tejto oblasti ešte stále nedostatok prevencie, budeme sa jej venovať aj v najbližšom žihadle.